Horizontálna hyperextenzia je výborným cvikom na zadok, pri ktorom sa zapájajú aj zadné stehná a vzpriamovače chrbtice. Známejší je variant na 45-stupňovej lavičke, pri ktorom je ale viac zaťažovaný spodný chrbát. Ako dodatočnú záťaž odporúčam použiť osu, činku alebo kotúč držaný pokrčenými rukami s lakťami pri tele. Tvoje nohy by mali byť pri cviku vystreté a zapreté zadnou stranou členkou o opierku so špičkami smerujúcimi k telu a mierne od seba. Nastav si vzdialenosť opierky na členky tak, aby v začiatočnej pozícii bola vrchná hranica lavičky umiestnená na vrchu stehien tesne pod panvou. V prípade horšieho dizajnu lavičky odporúčam mužom mať vrchnú hranicu lavičky umiestnenú pod genitáliami. Priprav si záťaž pred lavičku a zaujmi začiatočnú pozíciu s vystretým chrbtom, spevneným stredom tela a krčnou chrbticou v neutrálnej pozícii. Nadýchni sa a zodvihni sa pomocou zatlačenia panvy do lavičky a nie dvíhaním chrbta dohora. Zastav približne na 1 sekundu, kontrolovane sa spúšťaj späť spolu s výdychom a po krátkej pauze prejdi do ďalšieho opakovania. Nesnaž sa ísť čo najnižšie v spodnej pozícii, ale sústreď sa skôr na neustále udržovanie vystretého chrbta. Podobne sa nesnaž dvíhať čo najvyššie, ale skôr sa zameraj na tlačenie panvy do lavičky a napnutie zadku. Pri variante na 45-stupňovej lavičke si musíš dať ešte väčší pozor na udržovanie vystretého chrbta a teda nespúšťať sa príliš nízko nadol.